Vážení televízni diváci, milí priatelia a sledovatelia Live TV, vitajte pri ďalšej relácii dnes. Dnes tu so mnou sedí pani Albina Beňová, vitajte. Ďakujem Albina pekne. Alebo pani Beňová. No. Ak vám je toto priezvisko známe, tak sa nemýlite. Je to mama a babka známych kresťanských služobníkov na Slovensku. Ja osobne poznám teda iba Vlastia a Števa. Števo je riaditeľ Campfestu, ak by ste nevedeli, milí diváci. Vlastia je riaditeľ MPK, ak sa nemýlim. Ale ja teda aj vy ste služobníčkou a ste kresťanskou poradkyňou v rámci služby MPK Mladíže pre Krista na Slovensku. Áno. Dobre, správne, nepokazil som to. Nie, dobre. Dobre. Úplne na úvod otázka, teda spomínali sme teda vaše deti, okrem dvoch synov máte ešte dve dcery. Áno. Tak ste rada teda z ratolesti? Tak teším sa, jednak sa teším z toho, že naozaj patria Bohu a druhá vec, ktorá ma teší, že slúžia Bohu a že nejak tak vydali svoje životy naplno pre Pána. Teda z toho mám hlavne radosť a túžim potom, aby aj naše vnúčatá v tom pokračovali, aby to išlo ďalej. Aký je to pocit byť mamou a babkou takýchto ľudí, ktorí teda sa rozhodli nasledovať vás vo vašej ceste, tiež sa vlastne odovzdať svoj život Ježišovi? Ja si to neviem predstaviť, mám 27 rokov. Tak je to možno pocit takej vďačnosti, lebo naozaj, že ak je tu niečo, čo dáva alebo cez čo plynie požehnanie pre ľudí, tak to nie je o nás, o ľuďoch, ale je to o Bohu, ktorý koná skrze nás. A ja môžem byť len vďačná, tešiť sa z toho, že Pán Boh ich vedie touto cestou. Chcem sa spýtať úplne na úvod, ako to často robím, lebo si myslím, že to je fajn otázka a zároveň je to pre mnohých povzbudivé. Ako Pán Boh viedol vás? Aký bol váš príbeh, ako vlastne vás Pán Boh našiel? Čo sa stalo? Bol to hrboľaté, rovná cesta, komplikované? Myslíte, ako ma našiel, alebo už o tej službe? Nie, úplne od začiatku. Hej. Teda nemusíte od narodenia, ale... Tak v podstate, keď som mala nejak povedať, že od mala som žila v kresťanskej rodine, tak ani neviem povedať o období, že by som bola neveriaca alebo úplne nejak odvrátená od Boha. Ale v takých mojich 13-14 rokov, v čase puberty, predsa len zvlášť sa ma Pán Boh dotkol. To už bolo niečo iné. Prešlo to z takej roviny, takého detského premýšľania o Bohu do vzťahu so živým Bohom. No a potom prišli tie študentské časy. Nemôžem povedať, že by tam boli nejaké ťažké zadrhle, stále to bolo o tom, že túžila som byť bližšie s Pánom. Potom tie roky, kedy som bola mámou a vychovávala deti, tak to bolo aj pekné obdobie, aj niekedy aj ťažšie popri tej výchove. Ale hlavne o čo mi išlo, aby aj tie naše deti ostali verné Bohu popri tom všetkom. A za to som vďačná, že Pán Boh splnil túto prosbu, aj moje také túžbu, aj modlitby, ktoré som za nich vysielala. Uh-huh. Čiže rod Beňovcov je teda, nie ste prvá priekopnička, teda veriaca, ale... Nie, ani v mojej rodine, ani v manželovej, že sme už pokračovateľia. Tak to sa teším, že takto generačne áno, teda to rastie. Áno, aj predkovia naši, hej, boli veriaci rodičia, aj starí rodičia. To je super. A dozvíme sa teda tej služby. Aha. Ako nastal ten prerod k tomu, že ste teda sa stali kresťanskou poradkyňou? No tak to som tiež netušila, ani by ma to nikdy nebolo napadlo, že niečím takým sa budem zaoberať. Začalo to tým, že mne samej sa dostali nejaké nahrávky od mojich známych, alebo skôr by som povedala, že to boli kolegyne v práci, ktoré tam behali s nejakými nahrávkami. A ja som si ich vypočula. Jednak ma veľmi zaujali. A druhá vec, že práve cez tie nahrávky my sme našli takú spoločnú reč. Začali sme sa baviť o kresťanských veciach, čo dovtedy tá možnosť ako keby nebola, pretože sme boli z rôznych denominácií a to nás kvázi ako keby bránilo sa slobodne, voľne rozprávať
o duchovných veciach, ako keby sme boli verili každý v iného Boha. A tieto nahrávky nás otvorili pre spoločnú reč, čo bola jedna taká pozitívna stránka, že zrazu sme si začali rozumieť. Druhá vec bola tá, že Pán Boh sa dotkol mňa a odkryl mi nejaké zranenia, pomerne hlboké zranenia z môjho útleho detstva, ktoré ja som si dovtedy nikdy neuvedomovala. Dnes viem, že to bola oblasť, ktorú som nejak zatvorila, uzatvorila, uzamkla a nevracala sa k nej. A práve toto Pán Boh otvoril. A mňa to veľmi prekvapilo, pretože toto som fakt nečakala, že Pán Boh bude jednať práve so mnou. A urobilo to veľký posun v mojom živote. A čo sa ešte stalo, tak to bolo to, že po tej situácii, keď som mohla Bohu vydať a vyplakať nejaký tlak, ktorý vo mňa bol od tohto detstva. Ja som to možno ani nevedela dosť dobre pomenovať, ale dnes viem, že to bolo niekde hlboko vo mne natlakované. Mne po tejto modlitbe úplne prešli, prestala som mať migrény, ktoré som mala od svojej puberty a pomerne ťažké migrény. Ja som pochopila, že to bolo tým, že tie tlaky sa uvoľnili ako vnútorné emocionálne tlaky po tejto modlitbe odišli a nastalo nejaké uvoľnenie, čo prispelo k uzdraveniu, ale verím, že to bola aj Božia moc, že Pán sa chcel nejak oslaviť a potvrdiť, že je za tým. Keď sa môžem spýtať, aké to boli nahrávky? Aké to boli? To boli nahrávky od Eliasa Velu, patra Eliasa Velu, ktorý nejak krátko po revolúcii prišiel, možno že medzi prvými, ktorý prišiel s tou myšlienkou uzdravenia emocionálnych zranení. A čo mňa tam najviac zaujalo, tak to bola taká jeho láska k ľuďom. Aj k ľuďom, ktorí treba mali ťažké veci za sebou a tam nebolo vôbec cítiť súd, ale lásku, súcit, porozumenie. A to bolo pre mňa silné, to ma nejak tak uchvatilo a pomohlo mi pozerať sa na ľudí trošku iným pohľadom a pohľadom toho, kto im môže cez túto lásku a empatiu pomôcť. Ako sa stal ten krok, kedy vy ste teda už nepočúvali nahrávky, ale už ste hovorili niekomu niečo, teda radili? Mali sme, už predtým sme mali takú kvázi ženskú skupinku, niekoľko žien sa nás schádzalo na modlitby a na tej skupinke som začala už trošku hovoriť o tom, čo sama som prežila, takisto som ponúkla tie nahrávky, tie ženy si ich tiež vypočuli a tak sa tie naše modlitby začali formovať trošku týmto smerom, že sme začali rozoberať svoje vlastné problémy, ktoré popri tom sa nám, alebo lepšie povedané Duch Svätý nám otváral. A potom dostala som ponuku ísť na taký dvojtýžňový kurz T.A. Johnsona. Tam už sme dostali aj nejaké tie pomocky, čiže to ma posunulo v poznaní ďalej. Boli to aj také pracovné listy, ktoré sme potom vedeli použiť aj na týchto skupinkách a pokračovali sme ďalej už cieľavedomejšie za týmto účelom emocionálneho uzdravenia. Medzi tým sa stalo to, že ponúkli mi alebo pozvali ma z Mládeže pre Krista, aby som išla robiť kresťanské poradenstvo a to hlavne pre Campfest do toho poradenského stánu. Ale popri tom som ešte robievala, myslím, že už prichádzali ľudia jednotlivo, že som slúžila tým ľuďom o samote na modlitbách. Samozrejme, že na tej rovine, na rovine toho poznania, ktoré som vtedy mala a tých skúseností, ktoré ja som s Pánom prežívala. Neskôr to bola škola, dvojročná škola LL Ministries. Tá už bola zameraná hĺbšie so širším rozsahom. Čiže pokračovali sme ďalej a to už bola služba cieľavedomejšia. Mm. Čiže pribudli ďalšie skupinky s ľuďmi. Čiže ten záujem zrastal a takisto už sa rozbehlo aj to osobné poradenstvo. Už nie len v rámci tých skupiniek, ale už prichádzali ľudia aj zvonku. Teda známi si pozývali alebo odporúčali svojich známych a tak sa tá klientela tých záujemcov rozširovala. A čo bolo zaujímavé, že postupne ako cirkevné rozdiely prestali zohrávať nejakú úlohu a neslúžim ľuďom z rôznych cirkví bez rozdielu toho, ani to neriešime v podstate.
na týchto poradenstvách. Ste hovorili a spomínali ste celkom veľa vecí, celkom také pôsobivý životopis, ak by som to takto mohol nazvať. Ale poďme ešte trošku naspäť. Spomenuli sme teda váš príbeh, ako to bolo v vašom prípade. Ja chcem teraz sa dostať na nejakú všeobecnú rovinu. O čo vlastne ide v kresťanskom poradenstve? Pomôcť ľuďom. Mne to bolo aj blízke, pretože ja som 30 rokov robila sociálnu pracovníčku, čiže ten vzťah k ľuďom a spôsob nejak im porozumieť, pomôcť, najmä mentálne postihnutým, bol veľmi blízky, čiže ako keby ani nič nové nepribudlo v tejto rovine, len to, čo som ľuďom ponúkala, bolo iné. A kresťanské poradenstvo je asi o tom hľadať Božie riešenie pre problémy, ktorými ľudia prechádzajú. Na základe modlitieb a Božieho slova. Týka sa to akoby všetkých oblastí, alebo sú skôr primárne oblasti, ako ste už aj spomínali, vnútorného uzdravenia a emócií? Alebo môžete radiť aj v otázke, ja neviem, na aké krúžky zapísať deti? Tak všetko nie, všetkému zďaleka nerozumiem. Skôr sú to problémy vzťahové alebo vnútorného nejakého prežívania. Čiže tá škala je už dnes dosť široká, podľa vlastne aj to, čo vyučujeme na škole, to má pomerne široký záber, čiže ľudia prídu hoci s čím. Prídu s manželskými problémami, s problémami s deťmi, so svojimi problémami, depresie a rôzne iné. Aj psychické problémy. Hej, nehovorím, že sme odborníci na všetko. Samozrejme, že navštevujú aj lekárov, aj ďalších odborníkov a snažíme sa to nejak tak sklbiť a pomôcť tým ľuďom, aby sa hodnota toho života zlepšila a hlavne cieľ je toho, aby mohli sa dostať bližšie k Bohu a prežívať hlbší vzťah s Bohom, s Pánom Ježišom Kristom. Trošku ste mi odpovedali aj na otázku, ktorú som chcel položiť, ale aj tak ju položím. Na prvý možno posluch znie to, čo opisujete pre niekoho, kto možno nie je veriaci, ako nejaká forma psychologického, terapeutického, možno nejakého sedenia a pomoci. Aká je pridaná hodnota v tom, že vlastne sa jedná o kresťanské poradenstvo? Myslím, že podstata toho je, že hľadáme pomoc u Boha. A veríme, že sme vedení Duchom Svätým. Ja osobne necítim sa vôbec odborníkom na to, že príde človek a ja vyrieším jeho problém. Ani neviem niekedy, keď mi volajú, tak mám obavy, čo vlastne im poviem. Ale naučila som sa dôverovať Bohu a očakávať, že na to aj sa modlíme vždy na začiatku toho poradenstva a prosíme o to, aby nás Svätý Duch viedol, aby on vniesol svetlo do toho problému. A potom načúvame Duchu Svätému a Pán Boh vždycky to tak nejakým spôsobom otvorí, že sama žasnem nad tým, že čo vyšlo na svetlo. A potom zase sa modlíme za tie problémy, ktoré boli odkryté. Chcem sa teraz spýtať tak možno akademicky. Je to trošku aj taká interdisciplinárna záležitosť, že využívate možno aj poznatky z psychológie alebo z nejakých iných vied, alebo túto vec ako keby neriešite? Ja si myslím, osobne som psychológiu neštudovala, nejak nezaoberala sa tým, čiže nemôžem to ani nejak od nich ťažiť, ale myslím si, že aj v tom, čo vyučujeme, sú tam nejaké možno psychologické prvky. Samozrejme, že psychológia je nauka o duši, o človeka, o jeho prežívaní, čiže myslím si, že to nejde úplne odseknúť ako a žiadna iná vec, ak riešime duchovné veci, tak vždycky má to spojitosť aj s tým telesným, alebo využívame aj tie poznatky telesné. Ale nepoužívame nejaké psychologické terapie, ja ich ani nepoznám, ani neviem. Jednoducho ideme formou modlitby a to, čo vnímame, prednášame, spolupracujeme s týmito ľuďmi týmto spôsobom, potom sa spolu modlíme, prednášame ten problém Bohu. Riešime tie emocionálne tlaky, snažíme sa ľuďom vysvetliť, že vydaj to Bohu, uvoľni to zo seba, lebo väčšina problémov je v tom, že ten človek to má natlačené, natlakované v sebe.
ukazujeme, že cesta je dať to. Pán Ježiš Kristus to už vyniesol na kríž. Hej, on už poriešil ten problém. Čiže nedrž to v sebe, daj to jemu. Daj to na kríž Pána Ježiša Krista. A ono naozaj tam k tomu dochádza, že tí ľudia, alebo možno, že práca Ducha Svätého na nich je taká, že oni nakoniec tie emócie uvoľnia a môžu ich vyplakať, alebo dáme to podľa toho, že akom štádiu je to. Takisto ich vedieme pokáním. Ak sú to ich hriechy, ak ich pády, vysvetľujeme im zmysel pokánia, prečo to potrebujú. Mnohí to vedia, mnohí prídu s tým, že už x razy robili pokánia alebo spovedali sa podľa toho, z akej cirkvi sú, ale nevedeli urobiť ten ďalší krok. Čiže im sa to spätne vracalo aj napriek tomu, že už to riešili takýmto spôsobom. Vedieme k odpúšťaniu, pokiaľ je to vo vzťahoch. Mnohokrát je to postoj horkosti alebo súdu, alebo často aj človek má problém sám sebe odpustiť, ak v dôsledku týchto svojich zlíhaní alebo hriechov spôsobil sám sebe problémy alebo aj iným ľuďom. Čiže ukazujeme im na Božie odpustenie a na to, aby mohli prijať aj oni to odpustenie a vojsť do Božieho odpočinutia, do pokoja. No a pokiaľ je potrebné vyslobodzovať, tak aj vyslobodzujeme. To je veľmi zaujímavé, ja mám mnoho otázok, tak budem sa to snažiť nejak tak dávkovať. Prvá, čo ma napadla, je, že ak teda by sme sa presunuli analogicky do svetskej sféry, tak keď človek ide ku lekárovi, tak lekár mu povie, že dobre, teraz som teda nejaké ti pomohol k uzdraveniu, ale rob takúto prevenciu, aby sa vlastne už tieto veci možno nezopakovali. Čo by ste povedali, že je v tomto duchovnom rozmere prevenciou, aby človek došiel až do bodu, kedy sa možno zrúti, alebo kedy už budú tie jeho problémy vnútorné tak veľké, že už vlastne nebude ich vedieť zvládať sám? Tak ono je to rôzne, záleží na tom, že v čom ten človek je. Napríklad ľudí, ktorí sú pozraňovaní a zotrvávajú v horkosti, tak točia sa v myšlienkach okolo krivd, ktoré sa im stali, tak u nich je nebezpečenstvo nejakého až psychickej poruchy, že oni nechajú si tie myšlienky a tie krivdy a tie udalosti kolovať a zaoberajú sa s touto situáciou dookola, až sa dostanú, alebo môžu sa dostať do takého štádia, že už o tom by aj nechceli rozmýšľať a nedokážu. Hej? Že tie myšlienky, ten tok myšlienok ide tak plynule, že to nedokážu zastaviť. Preto vlastne im ukazujeme, že to odpustenie je nevyhnutné. Potom vedieme ich aj k tomu, že musia sami zabojovať, pretože oni aj keď prídu, odídu z poradenstva, ale ak už sa naučili fungovať určitým spôsobom cez to sústavné rozmýšľanie a kolotoč tých myšlienok, čiže oni musia sami zabojovať, postaviť sa na odpor a povedať, to už nechcem. Hej, pokiaľ nezabojujú, tak ani ten poradca ich z toho nevyťahne. Hej, to musí byť aj ich a vlastná aktivita a záujem na tom. Chcem sa spýtať ešte na ďalšiu vec. Spomínali ste na začiatku, že vlastne celé to možno začalo alebo prispelo k tomu, že vy ste sama na sebe spozorovali veci, ktoré možno z detstva boli vo vás a spôsobovali potom niečo. A ja o tom napríklad často počúvam, o tom, že ako teda detstvo a zážitky, keď som bol dieťa, majú vplyv a niekedy si to človek ani neuvedomuje a je naozaj taká silná skúsenosť alebo skúsenosti z detstva môžu ovplyvniť potom veľa vecí. A ak áno, prepáčte, komplikovaná otázka, tak čo s tým viem ja sám robiť? Ako? Alebo ešte, prepáčte, musím pod otázku, alebo ako vôbec môžem spoznať, že vlastne niečo, čo sa mi stalo dávno, má ešte stále na mňa vplyv? No, obyčajne to človek nevie, pretože tie skúsenosti z útleho detstva a vlastne do tých, dajme tomu, do tých 10 rokov. Psychológovia tvrdia, my to nejak, že nemáme odskúšané, ale keď sa otvárajú veci, tak asi môžeme to len potvrdiť, že to, čo dieťa prežije v tom útlom detstve a do tých 10 rokov položí akýsi základ jeho formovaniu, jeho myslenia, ale takisto aj konania. Čiže Ak to dieťa, treba často stretávame sa s odmietnutím, že bolo odmietnuté, či už aktívne, že tí rodičia si ho neprijali, alebo aj pasívne, že nemali na neho dostatok času a cítilo sa niekde bokom same, alebo veľa súrodencov, čiže nedostalo tú patričnú pozornosť, tak ono
Ono si zvykne na tento spôsob fungovania. Má problém napríklad otvárať vzťahy, má problém dôverovať ľuďom, cíti sa odmietnuté a často je tam aj seba odmietnutie. Ak je zranené napríklad s tým, že bolo kritizované neprimerane, nie za nejaké zlo, ktoré páchalo, ale treba z výzor, alebo za to, že niečo nevedelo, nešlo mu to. Tí rodičia nemali trpezlivosť, alebo chýbala tam v tej výchove také vyrovnanie, že povzbudenie a kritika, aby išli nejak súčasne, ale tej kritiky bolo oveľa viacej, než toho povzbudenia, alebo žiadne ocenenie, tak to dieťa sa potom pozerá na seba tým pohľadom, ktoré si vytvorilo. Na základe tých slov, ktoré mu boli hovorené. No ono vstúpi do života s týmito zraneniami a tam stačí, že ja neviem, na škole alebo v práci je nejaká kritika, niečo nezvládne tak, ako by bolo potrebné, tak pre človeka, ktorý nebol takýmto spôsobom odmietaný a zraňovaný, tak je to normálna vec, proste porozumie, pochopí, že aha, tak toto som asi prešvihol, budem sa snažiť to druhýkrát urobiť lepšie, alebo ak neprávom bol skritizovaný, tak tiež sa vie v tom zdravo zorientovať, ale dieťa, ktoré bolo treba odmietané, kritizované, neprimerane, čiže ono nemá vytvorený o sebe reálny obraz, tak vždy mu naskočí pocit ohrozenia. A potom tie situácie oveľa ťažšie spracováva a niekedy sa to už len tak kopí, ale ten základ je niekde daný v detstve. Toho by bolo veľa. Hej. Ale je to naozaj veľmi zaujímavé. Poďme trošku, no možno takú pozitívnejšiu notu. Môžete povedať niečo o ovoci, keď to môžeme takto povedať, že vlastne, čo sa potom deje, aké sú tie šťastné konce? Tak ovoci, alebo to, čo vlastne môžeme vidieť sami na sebe, aj na tých ľuďoch, tak prináša to jednak uzdravenie a slobodu do vzťahov. Čiže tam nám ide o to, aby on pochopil aj tie obranné mechanizmy, ktoré nie sú zdravé a nie sú dobre, sú vytvorené. Lebo každý sa naučí nejakým spôsobom sa brániť. Niekto sa bráni tým, že je agresívny, útočí agresívne na toho, kto na neho zaútočil, kde cíti ohrozenie. Niekto sa stiahne a ujde, niekto plače. Proste každý si našiel možno nejaký ten spôsob sebaobrany a uveril, že toto mi pomôže, ale nie je to prirodzené a není to zdravý spôsob a neprospieva pri budovaní vzťahov alebo pri fungovaní vzťahov. Čiže ak to človek pochopí, prežije uzdravenie, tak jednak to uzdravenie je vidieť aj vo vzťahoch v rodine, v manželstve, ale aj na pracovisku, v spoločenstve, kdekoľvek. Začne ináč rozmýšľať a takisto je tam vidieť tú slobodu a lásku, lebo nám ide o to, aby tam, kde bol ten útlak, aby tam mohol pôsobiť Svätý Duch, aby tam mohla pôsobiť tá Božia láska. A samozrejme, že kvalita života toho človeka sa potom mení. Rovnako sa mení vo vzťahu k Bohu. Pretože často zranenia, ktoré máme najmä z otcov, ale aj iné zranenia, nám bránia v tom, aby sme mohli prijať alebo porozumieť Božej láske a aby sme mohli ísť bližšie k Bohu. Takisto mnohé veci nám zastierajú, ako keby duchovné vnímanie. A ak človek prežíva to uzdravenie a viac slobody, tak tú kvalitu je vidieť aj v osobnom vzťahu, aj v chápaní Božieho slova a na modlitbách a všade. Hej. Čiže to je vlastne zámer tejto služby alebo cieľ. Ja ako rozprávate, tak normálne v niektorých veciach akoby sám seba vidím a možno aj... A zároveň je to pre mňa možno prvýkrát, keď tak nejako sústavne alebo koncentrovane o týchto veciach počúvam. Myslíte si, že je táto téma v cirkvi prítomná? Alebo myslíte si, že mohlo by sa viac hovoriť vnútornom uzdravení? Prípadne vyvíja sa to smerom k lepšiemu, k horšiemu? No, ťažko sa mi vyjadrovať za cirkev. Najprv si myslím, že... Alebo je to rôzne. Hej? Možno, že niekde aj... Aj sami duchovní zakúsili takisto niečo z tohto vnútorného uzdravenia alebo z tejto služby a porozumeli tomu, že je to dôležité.
a robia to v rámci pastoračnej služby. A niekde sa tomu uzavreli a vidia to ako niečo nebezpečné alebo negatívne. Našou túžbou a mojou túžbou bolo, aby tá služba prenikla do cirkvi, aby sa nie je možné, aby zo pár poradcov naplnilo potreby, ktoré sú tu, sú neskutočne veľké. A bolo by dobre, aby to preniklo do cirkvi. No záleží to, teda ja verím, že postupne Pán Boh to tak bude posúvať a že to bude mať prínos aj v jednotlivých cirkvách. Možno, že nie všade naraz, ale... A chcem sa spýtať ešte na príklady toho, čo vlastne hovoríte. A to je už spomínaný Campfest a poradenský stan. A ako to vyzerá na Campfeste? Možno nejak tak prakticky zo života kresťanského poradcu. Campfest deň 2. No, tak... Je, teda, neviem, v poradenskom stane, hej, lebo ja zvyčajne inde nie som. Ja inde som, to poznám, ale... Tak zo začiatku to bolo také, že tí ľudia to nepoznali, tak trošku obkúkavali, čo sa tam robí a možno, že mali aj strach tam ísť, bolo im to neprirodzené, ale teraz už je to známe, ten poradenský stan je známy, čiže je preplnený, je tam, nás bolo asi 80 poradcov, robili sme vo dvojiciach, striedali sme sa na smeny, no a myslím si, že skoro stále to bolo obsadené. Ľudia prichádzajú, už sa o tom vie, čiže idú aj cieľavedome a niekedy aj na tie výzvy, alebo dosť často potom, keď je evangelizačná téma a je výzva, tak potom na základe tej výzvy tiež prichádzajú do stanu. Čiže vlastne poradenský stan akoby kombinuje úlohu aj duchovného poradenstva, aj zároveň takého vedenia možno neveriaceho človeka k tomu, aby odovzdal život. Chcem sa spýtať, sú prípady, ktoré sa dajú akoby vyriešiť za to krátke sedenie počas Campfestu? Alebo si to žiada dlhodobejší vzťah? Väčšinou si to žiada dlhodobejší. To pozitívne vidíme v tom, že tí ľudia si tam zakúsia, niečo prežijú na tom poradenstve. Je to už ich ako prvá skúsenosť a pokiaľ to nie je vyriešené, alebo ten poradca im povie, že potrebujú ešte pokračovať, tak oni už teda majú tú informáciu, že môžu sa touto cestou uberať ďalej, alebo že to potrebujú. Na začiatku sme spomínali Campfest, ale takisto sme spomínali aj, že ste teda duchovná poradkyňa v rámci služby MPKS, Mládeže pre Krista Slovensko. A len krátko veľmi, lebo budeme sa o tejto téme rozprávať pravdepodobne s iným hosťom. Máme takéto pokyny z režie. Funguje na Slovensku niečo ako DNA. Áno. Môžete nám povedať, o čo ide v skratke? To je tiež to kresťanské poradenstvo. A takisto aj škola, zahŕňa to aj školu. Čiže škola je to dvojročné, jeden víkend v mesiaci, teda celkovo je to 20 víkendov, kedy prichádzajú ľudia, študenti, ktorí sa nejako záväzne prihlásia na túto školu a cieľom je pripraviť ďalších poradcov, kresťanských poradcov do tejto služby. Niektorí tam prichádzajú kvôli tomu, aby im bolo pomožené. Niektorí idú aj s tým zámerom, aby mohli slúžiť, najmä ak im to odporúči niekto z ich cirkvi, tak vtedy má to ten efekt a tú perspektívu, že budú môcť nejak tu tejto službe pokračovať vo svojom zbore, cirkvi, spoločenstve, kde sa pohybujú, kde žijú. A potom je to trojdňový taký uzdravovací pobyt, kde prichádzajú ľudia. Jednak počujú prednášky na danú tému, ktorá vždycky je vybratá nejaká konkrétna téma. A takisto každému môžeme poskytnúť hodinu a pol poradenstva počas týchto troch dní. Uzdravovací pobyt, to sa mi páči, znie to ako v kúpeľoch. tak duchovne vnímané. Je to krátke pre nich a takisto je to o tom, že potom niektorí prichádzajú opakovane na tie pobyty. Chcem sa ešte spýtať, pomaly sa nám časomiera nám ukazuje, že rozhovor sa chýli ku koncu. Možno taká jedna z posledných otázok praktického charakteru. Možno teraz pozerá nás niekto, kto možno v srdci niekde cíti, že možno toto je niečo, čo mu Pán Boh dáva na srdce, alebo možno sa našiel vo vašom prípade, že zakúsil sám niečo a chce to potom posúvať ďalej. Aké sú možno prvé kroky, čo by mal človek urobiť, aby teda správne rozlíšil toto povolanie a možno, keď sa hneď nechce zapísať na DNA, na školu, tak možno také prvé kroky, aby rástol v tejto službe? Tak nemusí absolvovať DNA, môže
môže sa rozprávať s ľuďmi, ako je to súčasť tej pastoračnej služby, alebo aj osobnej, nemusí to byť v rámci cirkvi, máme blízkych ľudí, ktorými potrebujeme, s ktorými potrebujeme viesť tie rozhovory na duchovnú tému. Myslím, že to prvé základné, teda je aj v našej službe priviesť človeka k Ježišovi, k osobnému vzťahu s Pánom Ježišom Kristom, modliť sa za to, aby bol naplnený Svätým Duchom. Čo sa týka jeho osobných problémov, tak ja si myslím, že stále je to o tej modlitbe. Ak človek načúva Duchu Svätému, tak Pán Boh mu dáva tú múdrosť, ako slúžiť, ako sa modliť, ako toho človeka viesť. Tá škola je o tom, že vyučuje práve na túto tému, takže ten človek alebo tí študenti môžu nábrať tie vedomosti a takisto tie veci poznať na základe Božieho slova, keď sa snažíme porozumieť im cez Božie slovo, teda tomu spôsobu tejto služby. Ďakujem za informácie a takisto za všetko, čo ste povedali. Pre mňa to bol jeden z rozhovorov, ktoré tu mne najviac hovorili osobne, takže možno vás aj mimo kamier vyhľadám a sa porozprávame. Každopádne vám chcem zapriať do budúcnosti a žehnať, aby Pán Boh robil cez vás, aby naozaj Duch Svätý, to, čo ste hovorili, konal a uzdravoval ľudí vnútorné a aj vonkajšo. A takisto, aby to, čo robíte, vám prinášalo radosť. Myslím, že to je niečo, čo potrebuje každý z nás. Milí diváci, verím, že aj pre vás bola táto polhodinka inšpiratívna. A ja vám teda chcem poďakovať. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. A ja ďakujem. A milí diváci, nám už neostáva teraz nič, na ako sa rozlúčiť. Takže to pomaličky robíme. A veríme, že si nás zapnete opäť pri ďalšej relácii dnes. Dneska bola mojím hosťom Albina Beňová. Ano. A my sa s vami lúčime. Dovidenia. Dovidenia.